Vedeli ste, že toto je najviac nenávidená a zároveň milovaná bota od Supreme? Bavíme sa o kolaborácii Nike Air Force 1 a Supreme, a to v čiernej a v bielej farbe. Po oznámení tejto boty rozdelila komplet celú komunitu sneakerheadov. Keď sa von dostali prvé fotky, ľudia sa mohli zblázniť od zosti. Supreme totiž vzalo tú najobyčajnejšiu bielu a čiernu botu, ale na petu vyrazilo svoje ikonické červené box logo. K tomu prihodili náhradné štúrky s nápisom a bolo to všetko. Žiadne šialené materiály, žiadne prekopaný strih, proste klasika s pečiatkou. Supreme urobilo krok, ktorý pri hype teniskách nikto nečakal. Namiesto toho, aby tieto Forcy vydali raz v super limitovanom počte, oznámili, že to bude season staple. To znamená, že ich od tej doby pravidelne restokujú takmer každú sezónu. Pôvodný retail bol zľahka cez $100, čo bolo vtedy skoro rovnako ako za normálne Air Force. A pretože sa stále doplňajú, resell cena nevystrelila do nezmyslov ako pri iných kolaboráciách. Bežne sa momentálne dajú zohnať okolo $150 až $200, čo z nich robí perfektný a dostupný vstup do sveta streetwearu. No a samozrejme, ak nechceš čakať, kým ti prídu z Holandska, môže sa zastaviť u nás na Havelskej 6 v Spajku.